Čaute ľudia, dneska si natočím trošku špeciálnejšie videjko. World of Tanks usporiadala súťaž. Čo sa týka World of Tanks, vlastne vytvorila minihru, ktorej vlastne je téma, skorej jednoducho je súťaž dostať sa medzi 100 najlepších hráčov v tejto hre. Je to vlastne, neviem, či poznáte štýl, asi poznáte, hry, že VV boss, akože wave boss, no. Jednoducho snažite sa udržať lineu, ale tak to už si ukážem akože v tej hre. Tutoriál, máme tu takýchto zombíkov, takých trochu silnejších, tí sa dávajú na dve rany, to už je také iné. Títo sú strašne s tými motorkami. Ja som si to raz vyskúšal a blbo sa mi to hralo. Potom tieto letadlá, to sú ľahké letadlá a toto sú vlastne bossovia. A toto je také nič moc, ale toto je najťažšie. Hlavne tento Abomination. Toto sú vlastne veci, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme vlastne mohli ďalej pokračovať v našej misii, aby sme ju vyhrali. Vlastne ničením zombíkov získavame strieborňáky, za strieborňáky vylepšujeme, ale to už sa dozvieme zase ďalej. Toto sú vlastne, toto je pre stredný tank, toto je pre heavinu, toto sú vlastne niečo, nie artiléria, ale zostreľovače letadiel, neviem to konkrétne povedať, ak sa to volá. Potom toto sú artiny a toto vlastne sú spomalovače, ja tu mám spomalovač. Jednoducho spomaluje to zombíkov pri chodzi a zároveň vlastne mi to dovoluje čo najlepšie sa zamerať s artinami. Už som našiel nejakú taktiku na to. Ďalej, máme tu Mausa, Firewall, Russian Winter, akože tak že zamrzne celá línia. Firecracker, to je vlastne dvojnásobný útok, rýchlosť útoku vlastne. Ideme takto. Tu je vlastne rating, rank, to je koľkátý. Ja už som 282, dúfam, že sa dostanem do tej top 100. Aspoň voláde takto niekde. Tu aspoň by mi stačilo, kebyže sa dostanem. Len tu sa to často dosť pohybuje. Takže ideme sa do toho pustiť. Takže toto bolo na úvod všetko a ideme do bitky. Takže vyberieme si klasickú bitku. Takže tu je vlastne line, cez ktorú to ide, ale tak ja už sa nebudem rozkecávať. Takže dáme si sem jednu artinu. Pustíme to, ideme to vyskúšať, ak to dopadne. Toto vlastne spomaluje zombíkov a vlastne Artina sa zatiaľ zamerá na to, takže má lepšie ciele. Takže trošku zarábame, šetríme. Dúfam, že to bude efektívna, taká keby lajna. No lajna, ja tomu hovorím lajna, lebo aj Češi hovoria lajna, akože že línia, no tak tak skrátené. Fú, dúfam, že vydržím čo najdlhšie, lebo keď sa to zvrtne, tak je to nič moc. Nemôžem im dovoliť, aby išli ďalej, musím to rýchlo vylepšovať a musím sa zlepšovať v tom. Ospravedlňujem sa za toto, tu trčí trošku ten štart. Mám to tak nič moc označené, ale tak aspoň tak treba vylepšovať. To je vlastne rozhľad tej artilérie, jak má vlastne dohľad, odkiaľ môže strieľať, čiže takto voľako. Aj táto má. A bum. Toto sú tie akože heavy zombíci, by som tomu skôr hovoril. Preto sa vlastne využíva takýto upgrade a vlastne on iba na chvíľku funguje, ale zdvojnásobuje rýchlosť palby, takže vlastne sa to oplatí. Takže asi tak. No. Zásah. Bum bum. No, toto je vlastne Hummel, ktorý keď sa upgradeuje, čo za chvíľku vám ukážem. A neviem, či náhodou nebudem potrebovať ťažký tank. KV2 je tu už. Už to začína byť trochu zaujímavé.
No, by som už dal ďalšiu Artinu. Aj tu by som dal už. Aby to pribúdalo trochu aj. No, takže zvládame líniu. No, toto by sa hodilo už predať. Sem potrebujeme vydať už toto. To je vlastne zopalovač letadiel. Ten potrebuje upgradeovať na level 3, lebo pri level 3 vlastne nemajú šancu lietadla. A tu už pôjdu asi lietadla. Asi. Dúfam. Nič zatiaľ, no. No, aby ste mi nepovedali, tak ja tu vyskúšam aj inú vec. To je T-3485 a tu je T-54 alebo Objekt 140, neviem to z vrchu posúdiť, ale nejak tak to vyzerá. Ideme k upgradeu 2. Takže čo tam bude? S-51, artiléria, ruská sedmičková, či? No, asi sedmičková. A tu spravíme upgrade. Majú väčší rozhľad. Táto nemá taký rozhľad a tá má taký o niečo väčší. Vlastne z väčšej diaľky už má dosah. Tu je to vlastne nezničiteľné v tejto line. Takto. Neviem prečo tomu hovorím taká line, ale je to také praktické. Takže, neviem. Asi sa vrátim k tej KV2. Upgradem. Čo som ťukol? Pardon. To je T-34. Tá je lepší prípad. No tu som mal dať teraz ten upgrade, aby sa to rýchlejšie zneškodnilo. Takže už ide lietadlo. Tu sú zombíci. Mŕtvé. Prečo som povedal tu. No takže vylepšujeme to. To je file sweater. Počkaj, nie. Fly sweater. Lietajúci sveter, takže. To je vlastne hláška. Hovorí sa tomu čierny orol, ale ja by som to povedal, že to je lietajúci sveter, takže. Tak za vojny mali volať, čože tady orel, tak ja tu mám lietajúci sveter. No, týmto sa to zrýchluje a dozvedel som sa, že to aj vlastne tým zrýchlovaním dostávame viacej bodov pointov a vlastne vďaka tomu aj sme úspešnejšie bitke. No dobre, takže ak chcete ďalšiu misiu, nezabudnite dať like. Ďalšie misie máme už iba dve, 1, 2. Budem sa čo najčastejšie snažiť točiť na toto video. Čiže hneď zajtra nemám problém. Nezabudnite dať like, jak som aj povedal. A taktiež aj odber. Poprípade koment, tak sa volá čo páčilo, nepáčilo, tak ja neviem no. No tak ďakujem za zhlédnutie, tak čau.